Aby bolo akože pochopiteľné. počet, Ja neviem. Ale to je ale podľa mňa super informácia. Že ja viem, že je to v nejakom rozmedzi, no, ale ja neviem presný príbehu, počet. že ty ani nevieš. Pretože som zdieľala lôžko s veľa ľuďmi. Tak si užívam, že keď ho mám sama pre seba. Ale nie. Toto je teraz akože... Párkrát sa mi stalo, že som sa na party tak pripila a opila, že som skončila s nejakým chalanom na intrakovej izbe a nepamätám si z toho nič. Už ma to netrápi, pretože pre mňa osobne už je to minulosť. Mhm. Už ma to nejakým spôsobom nedefinuje. To, čo konzumujeme, to potom dávame von. Čiže pokiaľ ty sa plníš týmto pokušením, tak to potom v tebe prebýva a ťa to pokúša. Toto je rozhovor pre každého, kto niekedy o sebe pochyboval. A pre tých, čo chcú počuť pravdu o tom, ako Boh vidí človeka. Pretože všetci hľadáme odpoveď na rovnakú otázku. Kto som? Mám hodnotu? Mám ju, aj keď stále len zlyhávam? Katka Haršániová túto otázku pozná veľmi dobre. Prešla si bojmi s identitou, túžbou, hriechom aj hanbou. Ako každý z nás. A práve tam, v slabosti, stretla Boha, ktorý neodsúdil, ale povedal: si moja. A to sa nemení. V tejto epizóde hovoríme o sile prímluvnej modlitby, o sexualite a duchovnom boji. O tom, ako sa dá žiť slobodne na ceste pravdy, nie preto, že sme dokonali, ale preto, že poznáme toho, kto je. Vítaj v podcaste Shift. Prvá otázka na teba je taká samozrejme rozstreľová, takže k akému zvieratku by si sa prirovnala? Keď povieš, že zvieratko, tak mám chuť povedať nejaká panda alebo niečo také, ale viem, že to je tvoje obľúbené zvieratko. Ale ja som už dlhšie tak... mne sa strašne páči levica. Mm-hmm. A ja som si aj kedysi napísala taký akože krátke vyliatie, taký text, že líškou som bola kedysi a teraz som levicou. Mm-hmm. Pretože kedysi som mala pocit, že som bola taká nespútaná a som strašne chcela, aby si ma niekto akože skrotil, vieš, ako líška z Malého princa, hej. Ale zároveň proste v živote ma nebudeš vlastniť. Uh-huh. A mám pocit, že odkedy som Božou princeznou, že odkedy poznám Boha, tak sa skôr cítim ako takou levicou, ktorá proste pozná svoju hodnotu, pozná svoje miesto, vie, kým je a je na to hrdá a vie, za čím si stojí. A nemá problém sa aj zaviazať k svojmu levovi. OK. Dosť dobre. Veľmi sa teším na tento rozhovor, pretože ad jedna je to náročné s kamarátkou robiť rozhovor online, ktorý má byť seriózny. Takže sa môžem vopred ospravedlniť divákom a poslucháčom, že prepáčte. Ak nevystrihneme nejaké srandy, tak tu zostanú. Ale... A zároveň to berte, že je to sranda, pretože sa poznáme dlho. Áno, ale zároveň sa budeme snažiť byť stručné a vecné a priame. Takže že tým, že sme vlastne toto už vymysleli v roku 2018 a teraz to ide znova, tak sa teším. Každopádne, niektorí ťa možno poznajú aj z fotografie. Niektorí ťa zase možno poznajú z pódia Schvál niekde, už z worshipu medzi tými kresťanskými ľuďmi a v tej službe tak možno vo viacerých odvetviach. Ale aká je Katka mimo tohto všetkého? Wow. Spontánna, miestami crazy, za každú srandu, ale zároveň to je ťažká otázka, že na mňa, že ako seba samu vlastne vnímam. Aha. Ja sa vnímam, že mám strašne rada ľudí, takých mojich ľudí.
A miestami ale mám chuť byť aj sama. Už dokážem viac oceniť aj taký čas o samote. To je napadla úplne prvá otázka. Aká? To je hrozné, pardon, je 8:30 večer a mali sme už 4 rozhovory. Nie, toto je 4. Toto je 4. Ale je rozhovor. proste, sme tu od 8 rána a je 8:30 večer. Že keď vieš byť sama, vieš, tak proste, že keď máme niekde nejakú prespávačku, tak my sme v pohode s inými kamoškami, že dobre, budeme spať spolu v jednej posteli, ale Katka chce mať svoju posteľ a vlastnú. Ale toho slovníka ale tam ja chceš mať. Áno, akože, ale ja to mám skôr z toho hľadiska, že neviem, asi preto, že som zdieľala lôžko s veľa ľuďmi. Tak si užívam, že keď ho mám sama pre seba, ale nie. To je veľmi dobré na akože... úvod do epizódy. Ale... Áno. Ale nie, že len, že ty sa vnímaš, ale že aj čo chceš, aby ľudia o tebe vedeli. Tak ja som to prezradila teraz. Si to za mňa prezradila. Že keď je možnosť, áno, rada spím sama v posteli. Na prespávačkách. Keď chrápu tí ostatní, tak prečo alebo keď nie? ja chrápem, tak chcem ostatných ušetriť. Som rada, že si to povedala, ty nie Ďakujem. Ja. Takže si spokojná už s svojou prezentáciou, môžeme ísť ďalej. Asi áno, lebo neviem, čo by som viacej asi povedala. Myslím si, že veľa vecí vyplyne aj nejako z nášho rozhovoru a tí, čo ma poznajú, vedia, kým som. Hej. A zároveň, keď si pozrú fotku tvoju, ako tvoju dušu a pohľad na fotografiu. Asi áno. Neviem, človek sa mení časom vždy. Vyvíja sa. Ľudia ho ovplyvňujú. Súhlasím. No, tak poďme sa dostať k tomu, že ako vyzeralo tvoje detstvo a dospievanie. Dobre, začnem asi tým, že narodila som sa do niekresťanskej rodiny. Mám mladšiu sestru a rodičia nemali nejako akože žiadny vzťah s kresťanstvom nejakým spôsobom. A keď som mala 7 rokov, tak bola možnosť ma prihlásiť do základnej cirkevnej školy s bilingválnym vyučovaním, čo vtedy bol vlastne experimentálny projekt, teraz je to už Narnia a už je to dlhé roky zaužívaný dobrý projekt, kresťanská škola. A tam vlastne som mala možnosť ísť a tam som sa prvýkrát stretla s vierou v Ježiša Krista, tým, že v tom čase tam bolo aj veľa misionárov z Ameriky, ktorí tam vlastne nás učili po anglicky a zároveň tam prinášali viac aj toto duchovno. To si bola hneď ako prváčka na základke? To bolo prváčka na základke, áno. A ja ti iba do toho budem vstupovať, Čiže hneď si povedal, že s vierou Ježiša Krista, to znamená, že to nebola nejaká katolická škola, ktorá mala nejaké takéto pravidlá, že to bola proste nejaká ekumenická škola? Áno, myslím, že v tom čase to mala na starosti Cirkev Bratská, alebo nejaká takáto cirkev. Nepamätám si to ja už presne, moja maminka by asi vedela lepšie. Hlavne kvôli tomu, že ja keď som tam vlastne nastúpila, tak pár mesiacov na to tam moja maminka aj začala pracovať ako sekretárka, vlastne riaditeľke. V tom čase sa to volalo sekretárka, teraz by to bola, neviem, asistentka nejaká. Hej. A vlastne aj moja maminka v tom čase uverila, keď som mala tých 7. A potom sme začali chodiť do jedného spoločenstva kresťanského aj so mojou mladšou sestrou. Môj ocko neveril a bol skôr taký trošku proti tomu. Nepačilo sa mu to úplne, pretože v tom čase v tom spoločenstve, kam sme začali chodiť, to bolo trošku taký trošku nátlak na niektoré vzťahy, keď žena bola veriaca a muž neveriaci, tak proste ako keby chceli možno nie úplne prvoplánovo rozdeliť tie vzťahy, ale ako keby bol tam taký trošku tlak a ocko mal pocit, že my sa mu ako vzdialujeme a proste nebolo to úplne ideálne. Ale v tom čase, keď ja som mala 11, tuším, sme sa presťahovali
mimo Bratislavy. Ja som vlastne z Bratislavy a v 11 sa nám naskytla príležitosť sa presťahovať asi 30 km od Bratislavy do dedinky. A išli sme tam, ale tým pádom my sme ako keby stratili kontakt so všetkým nejakým kresťanským alebo cirkevným na takej pravidelnej báze. Mm-hmm. Ale skrze vlastne to spoločenstvo nám bolo ponúknuté nám deťom, že môžeme ísť na kresťanský tábor. Mm-hmm. Tábor levitov doteraz stále funguje a to sme vlastne raz ročne tam chodili potom so sestrou od mojich tých 11-12 rokov, kde ja si pamätám, že tam som ako keby prvýkrát ja pocitila Božiu prítomnosť. Bolo to iba raz ročne, týždeň, veľmi intenzívny pre mňa aj pre Segru, kde sme naozaj zažívali neskutočnú Božiu prítomnosť, skvelé zážitky, skvelých kamarátov, že z toho sme potom fungovali ďalšie 2 mesiace, hej, ešte aj maminka z toho fungovala, že bola z toho celá nadšená. Ale vlastne tábor bol iba do 15, vlastne od 7 do 15 vekovka. A keď ja som mala 15, tak vlastne už automaticky som prestala chodiť na tábor, začala som cez leto brigádovať, letné brigády. A tým pádom ja som tak akože postupne odišla. Hej. Takže medzi tým, keď si ako mala tých 11-15, dajme tomu, tak si vlastne mala úplne v pohodičke detstvo, nič sa nedialo, vieš, lebo dnešné deti, keď sme tu mali teraz hostia predtým, tak hovoril, že už 12 mal vzťah a vieš, nejaké videohry, porno, že v pohode si bola. Akože nejaké také tie vzťahy som mala, hej, také tie dievčenské, kamarátske, že už ja si pamätám, že už v škôlke, hej, že sme tam mali chalanov a že proste, áno, sme si povedali, že spolu chodíme. Okay. A neviem čo. A v prvom ročníku na základke, keď som mala 7 rokov, tak som mala priateľa. Som mala chlapca. A dali sme si pusu, ale my sme sa skúšali olizovať. A my sme nevedeli, ako. Ja si to hneď predstavila. Ja si pamätám, jak nám zuby narážali, to bolo hrozné. Aha, ja si predstavila, že si jak mačičky. Nie, lebo ty nevieš, ako to funguje, ty nevieš, čo to je, ty to iba vidíš vo filmoch, jak oni si otvárajú vtedy, ústa. Ale teraz 7-ročné deti už podľa akože, mňa vedia. Hej, ale tak to je, hej, pre mňa je to koľko? 28 rokov dozadu, hej. No. Takže my sme nemali nejakú akože inštruktáž, ako sa boskávať, hej, takže my sme... Teraz nájdeš na YouTube. Áno, my sme to nenašli, my sme nemali ešte internety v tom čase. Good for you. Takže si mala frajera, som si dala pusu, respektíve ste si dali zubajdu. Áno. Nie, pusu. Ja som na to už aj zabudla. Ja som strašne rada, že máme troška odľahčený tento podcast, kde riešime traumy. Zubajda je skvelá. Že? To je nejaké strašidlo, nie? Zubajda. Áno. Že? Ale neviem z čoho. Čo to bolo? Neviem, čo to je. Ale... takže inak si bola v pohode, hej? Že... Asi áno, akože nemala... Nepamätám si, že by som mala nejaké traumy. Skôr mám pocit, že to bolo také bežné v úvodzovkách sekulárne detstvo, pretože my sme ako kresťanská rodina nikdy neboli. Chápem. Hej, v tom čase. Aj napriek tomu, že moja maminka uverila a my sme začali chodiť do cirkvi, tak v našej rodine to nikdy nebolo, pretože tým, že ocko nebol veriaci a my sme všetci ako keby skôr mali takú, že svoju vlastnú nejakú osobnú vieru alebo skúsenosť alebo tie veci a vlastne ja ako keby viac som začala vnímať Boha, až keď som bola na tom tábore. A to bolo iba raz ročne, hej, že dovtedy skôr to bolo pre mňa také, že aj keď som bola v cirkvi a ľudia okolo mňa hovorili v jazykoch, tak ja som bola taká, že tak aj ja chcem, tak ja som si začala vymýšľať, vieš, ako 8-9 ročná som bola strašne, že aj ja to viem a začala som proste napodobňovať tie veci, hej, ale nemám pocit, že nemám spomienku na to, že by som tam reálne
cítila tú Božiu prítomnosť. Skôr to bolo také, že áno, páčilo sa mi to, bolo to super, ale nebolo to pre mňa hlbšie. Až na tom tábore tam si pamätám viac, že ten osobný zážitok, že naozaj taký dotyk srdca. Už keď si bola ako to dieťa, že 11-ročná, tak hej? Skôr tých 12-13, myslím, že v tých 11 neviem ešte úplne, že či si to až tak pamätám, ale áno, tie tábory boli pre mňa vždy také veľmi dojímavé a také naozaj, že srdce na srdce. Takže si už tedy vnímala, že čo to znamená byť Božie dieťa? Že si vedela, rozumela si tomu? Asi úplne nie. Skôr som mala nejakú skúsenosť, že Boh existuje. Že som to zažila. Ale nikdy som v tom čase ja nežila život s Bohom. Keď to tak poviem. Že skôr som mala... Skôr som zažila tú skúsenosť, ale ako náhle sme odišli z tábora domov, proste tábor bol vždy na začiatku leta, v nejakom tom júli a v septembri potom do školy a škola tam mňa to vždy zomlelo naspäť a proste už som neriešila nejakú moju vieru alebo Boha alebo niečo a proste išla som ďalej tak, ako išli moji spolužiaci a spolužiačky, hej, čiže od tých 14 alebo 13, už keď sme čítali Bravo a neviem, ktoré všetky tieto kozmopolitány, časopisy, hej, tak proste to bolo, že vždy po lete sme sa rozprávali, tak čo, už si o to prišla? Vždycky po lete, hej? Vždycky po lete, hej, že nejaký akože letný románik. A to bolo na základke, nie? 13, ja som chodila na 8-ročné gymnázium. Aha, tak tam už takže ja som od tých 11 vlastne už bola v úvodzovkách na Gimply. A tým pádom my sme to akože riešili, hej, že... Ale tak ako dievčensky normálne, hej, že... Ale toto si pamätám, že od tých 14, hej, že keď už sme mali tých 14, hej, že už tak viacej ako keby skúmaš, kým si a začneš sa malovať a proste tieto veci, trošku tú sexualitu. A... také, že prvé trošku vážnejšie vzťahy, hej, že už to nie je iba také, že si poviete, že spolu chodíte, ale vlastne nič, hej, že v tých 15 sa pomaličky začínali také, že prvé lásky a prvé také akože chodenia, že vyslovene, že chodenia a už to bolo, že... A chodenie a ďalej? Akože nič také viac. V tom čase to boli iba také, že boskavačky, hej, na diskotékách, že chodili sme na diskotéky vtedy sa to volali ešte stále diskotéky. Však sa to stále volá, nie? Teraz už chodíš na party. Aha. My sme chodili na diskotéky. Aha, okej. Normálne, že Digina v dedine, dedinská Digina. No a teraz sa nechodí na Diginu? Ja neviem. Zistíme. Ja možno áno, ale skôr mám pocit, že sa chodí na party, že už sa, alebo do klubu, už sa nepovie, že ideme na diskotéku. Lebo v tom čase kluby neboli, to bolo, že zážitok. Že v tomto momente nás vypla každá genzia alfa. Digina. Takže ako to pokračovalo ďalej? Od tých 15 si začala vnímať nejak inak tú vieru? Alebo si začala veriť nejakým iným, ja neviem, myšlienkam, názorom, že kto si a že kým budeš? Asi som to neriešila v tom čase. Skôr som chcela ísť s takým mainstreamom ľudí okolo mňa, že čo oni robili, riešili, že chodili sme na tie diskotéky a proste chcela som, aby som sa chlapcom páčila. Hej, a tým, že som žila na dedine, kde som nemala veľmi kamarátky, pretože asi na mňa dievčatá žiarlili, alebo neviem, pretože som bola jediná po slovensky rozprávajúca sa tam dievčina a dievčatá rozprávali po maďarsky medzi sebou, takže so mnou moc nechceli. Čiže jediný, kto sa so mnou chcel rozprávať, boli chalani. Takže ja som v tých 14-15 začala chodiť von iba s chalanmi. Čiže v očiach dediny som bola... Ako to slušne povedať, no. Zaujímavé dievča. Áno. Veľa ľudí o mne rozprávalo. 15, 16. Nemá niečo iné robiť? Akože aj babky z dediny a tak?
A ľudia proste, lebo ma furt videli s nejakým iným chalanom chodiť po vonku, pretože boli jediní ochotní sa so mnou rozprávať a po slovensky. A mne sa to páčilo, tá pozornosť, takže ja som chodila s nimi von. OK. No. A akože nič sme spolu nejako nerobili. Možno párkrát bolo, hej, že keď som sa pripila v tých, ja neviem, 17, hej, že nejaké obchytkávačky tam už boli, hej, ale zatiaľ som s nikým nespala. A paradoxne, čo strašne veľa ľudí si myslelo, že ako ja už veľmi veľa vecí riešim takýchto. Ale vlastne pre mňa v tom čase ako keby Boh, že vždy som mala tú znalosť, že áno, Boh existuje, lebo som si to zažila, ale nežila som podľa toho, pretože som nikde nevidela ten vzor. Hej, že tým pádom som to neriešila a proste som žila tak, ako som videla ľudí okolo mňa, ako žijú. A vlastne v 18 som sa dala dokopy s jedným chalanom a s ním som mala aj prvý sex a sme proste spolu chodili nejakých, ja ani neviem, niekoľko mesiacov a tam som mala akože, že vo vzťahu som mala, hej, že toho prvého sexuálneho partnera. A potom už ani neviem, potom sme sa rozišli a potom som mala iného priateľa. Ja ani neviem, že s kým som spala ako s druhým. To už je tak dávno, všetky tieto veci, že už si to nepamätám veľmi, ale viem, že potom tam bol druhý vlastne chalan v tom čase. Nechcem hovoriť meno, ale on je aj taký môj... poviem to iba, že bývalý, hej, ale to je taký, že môj najvážnejší vzťah, ktorý som potom mala. Ale vlastne my sme spolu chodili dokopy 3-krát, hej. Že prvýkrát sme spolu ináč chodili, keď som mala 15, asi 2 dní. Že to bolo vyslovene vtedy iba také kamarátske. Že on strašne chcel a ja som chcela a potom sme spolu boli, že jeden deň a potom sa so mnou rozišiel, lebo som bola ďaleko od neho, lebo som bývala v inej dedine. A bolo pre nás komplikované sa stretávať. To muselo byť smutné. Asi, hej, neviem. Vtedy som to asi nejako neriešila. Ja som mala 15. Asi som sa nestihla až tak zalúpiť. No ale keď som mala tých 18-19 asi, tak sme sa stretli na nejakom koncerte a potom som vlastne po koncerte u neho prespala a sme sa spolu vyspali a potom sme spolu začali chodiť. Ale to bol ten už druhý, to nebol ten prvý 18, čo si s niekým chodila a mala prvý Áno, sex. to bol vlastne druhý priateľ a potom sme spolu chodili asi iba nejaké 3 mesiace a potom sme sa rozišli a ja už som bola na výške, myslím. A na výške som si užívala. Užívala život. Riešila si to vôbec? Akože, že prišlo ti to nejak... či sa vôbec mala také myšlenky, že no, ale že však akože nemusela by som až tak veľa, alebo že tam bol pocit hanby, alebo nejakého takého šeptajúceho hlasu, že toto asi není OK, keďže už si mala aj v detstve možno ten už pohľad čistoty a toho Božieho dieťaťa. Či to tam boli vôbec také myšlenky? Miestami boli, hlavne keď... na výške my sme mávali party každý týždeň, aj 2-3 týždenne. A párkrát sa mi stalo, že som sa na party tak pripila a opila, že som skončila s nejakým chalanom na intrakovej izbe a nepamätám si z toho nič. Alebo veľmi málo. Viem, že sme spolu spali, mám krátke útržky. A to bolo asi pre mňa, že to ráno vždy, keď som sa tak akože zobudila, som bola, že kto si? Ani som nevedela meno, ani nič a som bola, že OK, čau, odchádzam. A nepamätáš si tento pocit? Že to podľa mňa musí byť bola taký to divný. hanba. Hej? Bolo to presne ako keď máš v tých amerických filmoch, že Walk of Shame, hej. Ale ako nebolo to, že by som stretávala ľudí na chodbe a akože by sa na mňa škaredo pozerali, skôr taký ten vnútorný pocit. No, toto. A tam bol, že jejda,
že ani neviem, kto to je, hej, že vôbec si nepamätám, čo sa stalo, alebo že ako sa to stalo. Okay. A proste stalo sa to. A riešila si vtedy aj také, že že idem sa skontrolovať, že možno, že čo tam dole veci, že budem chorá, nebudem. A choroby som neriešila, skôr som riešila, aby som nebola tehotná. Jasné. Ako to je, áno, to je základ, ale hej, že či aj tieto veci sa vôbec nad tým premýšľa, aspoň trocha pri týchto super parties 3-krát za týždeň, vieš. A neriešila som to v tom čase. Musím sa priznať, že nie. A mala si niekedy nejakú pohľadnú chorobu? Nie, vďaka Bohu. Aj som sa dala potom neskôr testovať pre istotu. A vďaka Bohu som úplne plne zdravá. Som bola, že dobre, vďaka. Takže vlastne tá vysoká škola bola taká, voláme to, že sexual lust. Také plné sexuálne ako pokušenie, pleasure. Čo to je? Hej, pleasure. Ale paradoxne to bolo iba krátke obdobie, že to bolo možno, že pol roka, alebo rok. A koľko si ich mala za pol roka? Neviem. To je ťažká otázka. Zákerná otázka do mňa. Veľmi zákerná. Ďakujem. Nevieš. Keď si predstavíš, že som chodila skoro každý týždeň na party a bolo takmer pravidlo, že som vždy s niekým skončila iným. To bolo ako tvoje pravidlo? Nie, ale tak to vyšlo. Že to tak proste vyšlo. Ale vždy to bolo pod vplyvom alkoholu, nie? Áno. Musím sa priznať, že zatriezva ani neviem, či som s niekým takto akože náhodne išla sa vyspať zatriezva. Že väčšinou tak si to nepamätám. Že si potrebovala otupiť myseľ. Že skôr to bolo, že ako keby tým alkoholom som strácala takúto prvú zábranu a nemala som problém sa ponúknuť. No. A vieš teraz spätne povedať, že prečo si sa tak potrebovala ponúkať? Myslím, že to môže byť aj vplyvom toho, že ja som v tých 14-15 čítala strašne veľa červenej literatúry, harlekinky a všetky tieto historické sexuálne romány, červenú knižnicu. A to vedeli tvoji rodičia? Maminka to vedela. A ona tým, že tiež v tom čase nežila blízko Bohu, tým, že sme nechodili do tej cirkvi, tak ona to mala, že iba tak akože niekde v kútiku duše asi. Tak proste ona si tiež čítala tieto knižky, že my sme si ako keby požičiavali tie knihy. Možno nie úplne také tie brutálne, neviem, aké explicitné knihy sme si nepožičiavali, ale proste mamina to neriešila, že okej, tak čítaj si. Že však... Aspoň čítaš. Áno. A ja som akože aj popravde skrývala trošku tie knihy, lebo predsa len ako nechceš si s rodičmi akože hovoriť, že aké knihy čítam, keď viem, aké sú to knihy, no. Hlavne akože si to zdieľať s mamou, že čítaš to isté. Že... Ale tak to boli také tie akože nie až tak explicitné, hej, že čo sme si tak akože vedeli o tom, že to čítame, hej. Ale no. Takže ty do dnešného dňa vlastne nevieš ten počet? Mužov, s ktorými som spala? Neviem presný počet. Máš z toho nejaký pocit? Alebo mala si? Chvíľku ma to trápilo, že som chcela v pamäti zaloviť a nejakým spôsobom ustanoviť to číslo. Ale už ma to netrápi, pretože pre mňa osobne už je to minulosť. Už ma to nejakým spôsobom nedefinuje. A pre mňa už, ja mám pocit, že je to ako keby úplne iný život, pretože pre mňa už sú to tak hmlisté spomienky, keďže ja už sa k ním nevraciam, už ja neviem ako dlho, tak ja už ani nad tým teraz nerozmýšľam, že by to nejakým spôsobom malo určovať mňa, alebo že už si ani nepamätám, ako som sa z toho cítila. Ale viem, že som sa snažila ako keby dopatrať nejakým spôsobom k tomu číslu, ale nie. Teraz viem povedať, že som sex nemala 5 rokov. Áno, pred 5 rokmi bolo jeden krátky vzťah, kde sa stalo. A predtým som tiež nejaké 3-4 roky nemala sex.
Asi je dôležité teda povedať, že je to aj kvôli tomu, že chceš sex po svadbe. Áno, áno. A že to nie je preto, že by si ho nemohla mať, alebo nechcela. Ale ja chcem len k tým číslam povedať, že ja si myslím, že to o to viac akoby vypovedá o tej identite teraz. Vieš, že to ono to naozaj asi nie je podstatné, že aký to bol počet. Lebo niekto by povedal, že už 3 sú veľa, niekto by povedal, že 30 je málo. Že presne si to sama povedal, že to nie je tvoja identita a že to nie je pre teba dôležité, lebo je to minulosť. Alebo niekto by si proste iba tým počtom hľadal, že OK, v 5 je v pohode. A tak to končí. Čiže tá odpoveď za tým je, že stále mám na tom vlastne nejak postavenú identitu, ale ty vlastne vôbec nemáš, lebo aj je ti jedno, aký je to počet. Takže preto som sa to pýtala, že by sme tým udávali nejaké ako nálepky. Takže no, tak počkaj, poďme si povedať, že prečo chceš sex po svadbe? Pri týchto všetkých skúsenostiach. Pri týchto všetkých skúsenostiach, pretože vidím tú dôležitosť, že pre mňa v tom čase, aj potom, keď som mala opäť vzťah po tomto krátkom, veľmi intenzívnom období, som mala opäť vzťah vlastne s tým mojim bývalým, tak ako keby ten sex nahrádzal duševnú intimitu. Že a ako keby zakrýval strašne veľa problémov, ktoré som v tom čase vo vzťahu ani v sebe neriešila, že boli nejaké veci, ktoré mi vadili, alebo som o nich chcela komunikovať, ale vlastne som nevedela ako, a keď boli problémy, tak sa to vždy riešilo v tom vzťahu sexom, že proste však keď spolu spávame, tak vlastne všetko je v pohode, hej. Alebo aj vlastne na začiatku toho vzťahu, že my sme s ním vlastne začali prvého pol roka sme boli iba milenci. A až potom sme to prehúpli do vzťahu, že OK, tak je nám spolu dobré, vieme sa navzájom uspokojiť, tak proste však prečo netráviť čas aj mimo postele spolu, hej. A teraz vidím aj z toho biblického pohľadu, vidím ten rozdiel, že tá intimita medzi partnermi nemá byť založená na sexuálnej intimite, ale na tej duševnej a duchovnej intimite. A to je to, čo ja chcem hľadať v tom vzťahu. Samozrejme, aj sex je dôležitý, ale viem, že sex patrí do manželstva, pretože je to niečo, čo nám Boh dal, a dal nám to, aby sme mali aj pôžitok, ale musí to byť v tom bezpečnom rámci. A kde je to viac bezpečné ako v manželstve, kde ten človek ťa už pozná plnú, takú, aká si, a rešpektuje ťa a chce ťa so všetkým, a vlastne ten sex je iba taká tá čerešnička. Takže preto to mám vlastne takto nastavené, že chcem ten vzťah začínať naozaj na tej duševnej intimite. Yes. Aj oheň založíš v krbe a nie v strede obývačky. Presne tak. To bolo iba také vsúka na naše správne miesto. Áno. Dobre, ale vlastne tá viera neodstráni úplne to pokušenie. Aj tieto naše predsvedčenia. Čiže ako sa s tým učíš žiť a bojovať? Keďže máš teraz 35 rokov, hovoríš, že 5 rokov si vlastne sex nemala, že ako máš nejaké praktiky alebo počítanie, keď má niekto napríklad úzkostnú depresiu, vieš, tak napríklad vydychuje, nadýchuje, neviem, že čo robíš? Ja som si iba teraz spomenula na také video, čo na Instagrame to bežalo, že vždy, keď máš chuť na sex, máš ísť zabehať si. A potom som videla video nejakého chalána, ktorý natáčal video, že už 3 dní behám. Áno, to beží. Aj také sú dni. Yes. Buďme k sebe úprimní, že nie vždy je to ľahké. Áno. A čo ja som sa ako keby naučila, nevystavujem sa nejakým veciam, hej, že... Romantickým filmom. Romantické filmy mi až tak nevadia. Vadia mi možno niektoré explicitné scény. A vyhýbam sa aj niektorým knižkám, ktoré majú
viac 50 Shades of popísané. Grey. Presne. Aj napriek tomu, že som ich ešte donedávna mala doma a prečítala som ich všetky v tom čase. Lebo to bolo presne v tom čase, keď ja som mala 25 rokov, keď vyšlo 50 Shades. 25-24. To je 10 Fakt? rokov dozadu. Aj viac, keď vyšli 50 Shades of Grey. Hej. OK, ako knižky. Ako knižky. A film potom? Áno, Dobre, áno, dobre. ako knižky. A knižky som čítala, no. Ale presne, teraz sa vyhýbam takýmto veciam, pretože to, čím sa plníme, tak to, čo konzumujeme, to potom dávame von. Čiže pokiaľ ty sa plníš týmto pokušením, tak to potom v tebe prebýva a ťa to pokúša. Hej. Čiže snažím sa takýmto veciam vyhýbať sa. Niekedy sa to darí viac, niekedy sa to darí menej. Výhoda pre nás ženy je, že pre nás sex nie je fyzická potreba, ale skôr emocionálna potreba. Čiže pokiaľ ja nemám nejaký vzťah alebo proste kráš alebo niečo, tak proste tá potreba sexu tam nie je taká silná. Hej. Keď sa tým Dá sa nekrmíš to. hlavne. Aj, Áno, dá sa to akože ustáliť a súdni, keď je to v pohode a súdni, keď tá chuť je proste silná, no a vtedy sa to snažím rozdýchať, no. Ako nejdem von uloviť nejakého chlapa, že poď, ideme. A nezabehať si očividne, či? Ale ako nie. Akože to by som mohla praktikovať. No a ako si to riešila vtedy, keď si vlastne si sama spomenula, že respektíve takto ja to viem, že si na ceste s Bohom už dlhšie ako 8 rokov, už tak teda oficiálne. Oficiálne je to 9,5. Tak pre teba, no čiže vlastne počas tohto, keď je to 9,5 roka, tak vlastne si počas toho mala ešte 2 vzťahy, kde si proste aj sexuálne fungovala. Z tej perspektívy, o ktorej sa rozprávame, tak by to niekto nazval zlyhávala alebo padala do hriechu, keďže sa tu bavíme kresťansko-nekresťansky. Tak jak si to riešila v tomto období, kedy si vlastne vnútorne sama tak bičovala, že či si to s niekým zdieľala, alebo čo ti pomáhalo? Modlitba, slovo, komunita? Komunita, veľmi. Ja si pamätám, keď som prvýkrát zlyhala, odkedy som vlastne bola kresťanka. A ja som sa strašne bála, že ma budú ľudia okolo mňa súdiť. A mala som vtedy skupinku dievčat, ktoré ani neviem, či všetky boli celý život kresťanky, alebo ako teraz už viem, že niektoré mali svoje skúsenosti, ale v tom čase ja som si myslela, že aké sú všetky sveté a že vôbec tomu nebudú rozumieť a že aká som ja proste úplne, že hrozná, že toto sa mi stalo a že som zase zlyhala. Ale vedela som, že si to nemôžem nechať pre seba, pretože som sa za to strašne hanbila a vedela som, že to potrebujem dostať na svetlo. Bolo to asi, myslím, že 3/4 roka potom, alebo tak nejako, cca 3/4 roka potom, čo som ja odovzdala svoj život Bohu. A pamätám si, že na skupinke som to povedala proste dievčatám, že sa musím s týmto priznať, že som zlyhala, že proste áno, na chate bol tam chalán a proste boli sme pripití, teda ja som bola pripitá, on nie až tak veľmi a proste sme sa spolu vyspali. A vďaka Bohu vtedy dievčatá ma prijali a proste sme sa za to modlili a ja som to mohla proste vyznať a vedela som, že za to nie som odsúdená a že som vedela, že ani Boh ma za to neodsúdi. A myslím, že to bolo aj v čase, že ja som aj potom to riešila v sebe dlhšie a na nejakej ženskej konferencii sa za mňa, tuším, modlila, už ani neviem, kto presne to bol, a vlastne mala pre mňa také slovo, že sa nemusím báť zlyhať. Že je to v poriadku a že Boh ma mnou neopovrhne. Že je to normálne. A mi to dalo trošku ako keby takú slobodu nie si robiť, čo chcem,
ale nezbičovať sa za to, keď naozaj zlyhám. Že proste sme iba ľudia a to sa deje. Ale zároveň podľa mňa, vieš, keď ti hovoríš o tom, že sa bála, že ako ťa odsúdia, alebo čo, že oni sú sveté, že to ani nepochopia, tak je podľa mňa na mieste povedať, že veď aj tento podcast kvôli tomu vznikol, že sú proste okolo nás ľudia, ktorí nevedia reagovať správne a hlavne kresťanskom prostredí tak globálne, hej, že proste keď spojíme všetky tie etnické skupiny, etnické, hovorím to správne? Tie ako teologické a náboženské, denominačné a tak nie každý vie reagovať správne, alebo tak, ako potrebuješ. Čo sa potom zase dostávame k tomu, že to nie je o ľuďoch, ale o tom, ako proste Boh ťa príjme, že? Ale cez koho iného najviac presne ako cez tak. ľudí. Takže Áno. je podľa mňa super, že si mala naozaj tú dobrú skupinku žien, ktoré vedeli reagovať, že tam bolo to Kristové srdce. Áno. Čo je to povzbudivé pre mňa, keď to aj počujem teraz znova už niekoľkýkrát a vždy je to proste super vedieť, že áno, bola tam komunita ľudí, ktorí vedeli ako na to. Čo by si povedala možno ale niekomu inému vedľa teba, ktorý vie, že sa hanbí za ten boj s tou túžbou alebo s tou závislosťou? Čo by si mu poradila? Že je to normálne. Všetci bojujeme proti svojmu vlastnému telu. A dôležitý je postoj srdca. Pokiaľ chceš vyhrať, pokiaľ chceš proti tomu bojovať, tak môžem iba povedať, že sme tu pre teba. A pomôžeme ti. Ja si pamätám, že aj ty si mi dala takúto pomocnú ruku, keď sme sa kamarátili a ja už ani neviem, či už sme boli blízke kamarátky alebo nie. A už si ani nepamätám, čo to bolo, ale viem, že som ti volala, že proste potrebujem sa stretnúť, lebo sa niečo stalo a ty si ma vypočula a bola si tam pre mňa a bolo to... Fakt? Ako už si nepamätám presne, že čo to bolo za situáciu, že čo som spravila. Aha. Neviem, ale pamätám si, že som za tebou prišla do turne a že sme sa o tom rozprávali a ja som bola rozobratá, že som zase zlyhala. Aha, že zase sa mi to stalo. A to už bolo podľa mňa, že nejaké 3 roky po tom, čo som sa obratila, alebo 4 roky, hej, že možno to bolo v tom roku 2018, alebo tak. Možno to už ani nebolo, že som mala sex s niekým, ale že tam boli nejaké ako keby viacej obchytkávačky alebo niečo, hej, presne. A bola som z toho proste rozhodená, lebo som mala pocit, že som zlyhala. Že som zase do toho padla a nevedela som povedať nie. Neviem, keď toho bolo toľko. Díky. Ale pamätám si moment, keď som dokázala povedať nie v takejto situácii a bola som na seba nesmierne hrdá, že som to konečne zvládla. Áno, to sme sa aj my tešili, keď si nám to vlastne povedala. Ale teraz neviem, že ktorý konkrétne moment myslíš, môžeš kľudne povedať. To bolo, žila som v Izraeli a bol to taký moment, že nebola som opitá, mala som v sebe možno 1 alebo 2 piva a bol tam taký strašne sympatický Grék. a vedel, čo robí a vedel, čo chce a išiel za tým a proste dobíjal ma, že aj fyzicky, že ako keby chcel a ja som sa chvíľku akože v rámci nejakých boskov, že trošku poddala, ale potom som bola, že nie a stopla som to. A bola som na seba hrdá, že v tom momente toho chtíču a toho pokušenia, pretože už to vo mne tiež akože prúdilo, že taký ten chtíč, že áno, chcem to, že som to dokázala ako keby zastaviť. Také akože, to fyzické. Mala túžbu na sex. Áno. Na držanie. Áno. To volá. Toto je rozhovor od 18, ale normálne, však deti už áno, vedia. Normálne Žiaľ, som bola deti nadržaná, vedia, chcela som mať sex a povedala som nie. Pretože si už vedela tie hranice.
Áno, a už som v tom vedela obstať a Pre seba. vedela som, že mi to za to nestojí a že to nechcem. Že aj napriek tomu, že by som to chcela, tak som proste povedala svojmu telu, že nie. Že nedostaješ to. A ideš domov. Pekne. Teraz si úplne zničila ten dramatický oblúk pre niekoho, kto to počúval. Mrzí ma to. Ale My sme radi a sme hrdí. dokážeš nad tým vyhrať. Ty si spomínala tú komunitu a vlastne si tu teda aj hovorila o tom, že jak sme sa my bavili a tak, že boli pri tebe ľudia, ktorí pri tebe stáli, tak to je asi aj tá sila prímluvnej modlitby, nie? Aj ty Áno. si to hovorila v tom povzbudení pre ostatných, že v tom nie si sám a že sa budeme za teba modliť. A jak si vnímala toto? V ktorom čase teraz? Pretože tam je strašne veľa momentov v mojom živote. Poďme si možno vysvetliť najprv, že ako ty vnímaš prímluvnú modlitbu, alebo že ako by si ju opísala vlastnými slovami, že čo to znamená pre teba. Pre mňa to znamená, keď sa za mňa alebo za nejakého človeka niekto modlí v tej autorite a si vyprosuje nejaké veci pre neho, aby sa odklonil od hriechu alebo od vecí a viem, že hlavne pokrvná, ako keby takáto prímluvná modlitba, že z pokrvnej rodiny, že to má extrémnu sílu. A možno iba v krátkosti poviem, že ja som si prechádzala vlastne v 25-ke krátko pred môjim obrátením ťažkým rozchodom a v tom čase keď som sa vlastne rozchádzala s mojim bývalým, ja som si zažívala ako keby najťažší týždeň v mojom živote, pretože ja som fyzicky cítila, že tam bol boj o moju dušu. Pretože na jednu stranu som s ním ako keby chcela zostať, pretože som ho úprimne ľúbila. Na druhú stranu som vedela, že to nie je dobre pre mňa, pretože ad jedna aj ten vzťah bol celý divný, taký, aký bol, hej. A celý ten proces celého nebol správny. A v tom čase, v ten týždeň sa moja maminka s mojou sestrou za mňa veľmi intenzívne modlili. A vďaka ich modlitbe viem, že na konci toho týždňa som vedela spraviť to správne rozhodnutie a povedať nie a stačilo a ja si toto nezaslúžim. A nechcem v tomto pokračovať ďalej. Napriek všetkým mojim citom a emóciám, ktoré som voči tomu mužovi mala, tak som sa vedela postaviť, že chcem ísť za Bohom. Že toto nechcem. A viem, že som to vedela mať iba skrze tú prímluvnú modlitbu, pretože ja som mala deň, keď v jeden deň som bola schopná prísť k našim domov a povedať im, že končím s nimi, pretože chcem byť s mojím vtedajším priateľom, že proste, lebo on má pocit, že ma moji rodičia veľmi ovplyvňujú a že mi odporúčila, aby som si odstrihla túto pupočnú šnúru a som išla za rodičmi to proste urobiť. A naši podľa mňa mali vtedy obrovskú múdrosť, že mi povedali proste síce svoj názor, ale povedali mi, že budú rešpektovať akékoľvek moje rozhodnutie, pretože vedia, že je to moje rozhodnutie a že už som dospelá. Hej. Ale zároveň som vedela, že to nechcem urobiť a potom na druhý deň, keď som proste nebola s ním, tak som zrazu videla, aké je to zlé, ten vzťah. Že ako tam nie sú vykomunikované veci, ako ja sama neviem, čo chcem a na základe tohoto všetkého som potom aj ďalších vecí, ktoré sa ešte stali, som vedela proste povedať, že a stačí. A ja to nechcem. Takže aj skrze toto, ale aj neskôr proste, keď ste sa ako kamarátky za mňa modlili, aj keď som pred tými 5 rokmi mala krátky vzťah, a nebolo to úplne dobré. Viem, že ste sa za mňa modlili a že aj skrze to som potom mohla vidieť proste tú realitu a to, v čom som bola a že vlastne to nie je to, čo chcem. Áno. Ja si iba spomínam pri tom, že čo je vlastne nie tak častý prípad, že my sme sa ako máme to priateľstvo tak nastavené aj vtedy, že sme sa vlastne mohli konfrontovať. Že sme si proste, že tie hranice máme
nastavené tak a pomenované, že proste áno, že konfrontuj ma, že ak robím niečo zlé, tak mi to daj vedieť. Čo sa dialo, ale vlastne sme videli, že to nefunguje. Takže potom nás kresťanov napadlo, že proste sa aj pomodlíme a že urobíme presne ako prímluvné modlitby a potom to vlastne zabralo. Takže asi máme veľa svedectiev, že kedy tie prímluvné modlitby fungujú. Čo ale, ak sa modlím roky za niekoho alebo za niečo a nič sa nemení? To je ťažké. Je to vec, s ktorou aj ja trošku zápasím a myslím si, že každý s ňou nejakým spôsobom zápasíme. A ja môžem iba povedať, že Boh je verný a aj keď my to nevidíme, tak on koná. My nevieme, čo sa môže stať a kedy sa to stane a ako sa to stane. Za mňa sa moja sestra modlila odkedy, lebo ona ostala ako kresťanka keď ja som mala tých 16-17, ona je o 3 roky mladšia, ona ostala jediná, prvá z rodiny a sa rozhodla, že chce pokračovať v tom a v tých 16-17, keď ona skončila na tábore, tak začala chodiť do spoločenstva. Pri Bohu, s Bohom. Áno. Že zostala. A ona sama sa rozhodla, ona každú nedeľu ráno vstávala o 3 hodiny skôr, aby išla autobusom z Eliášoviec do Bratislavy, cez celú Bratislavu, ešte do spoločenstva, aby išla na nedeľné bohoslúžby. A takto chodila sama. Okay. A ona bola taký ako keby prvý pionier a jednoducho ona sa modlila za našu rodinu a ma pozývala celé roky a nevedela, kedy sa vrátim k Bohu. Ja som aj občas sa išla pozrieť do spoločenstva s ňou, ale bolo tam príliš veľa vecí, kde ja som musela byť konfrontovaná a nebolo ešte pre mňa to obdobie asi, že som na to ešte nebola ja pripravená sa vrátiť k Bohu. A bolo to 7 rokov, čo sa za mňa možno modlila. A po 7 rokoch mohla vidieť potom ovocie. Asi by som iba povedala, že zostať verný. Pretože my nevieme, kedy príde ten bod zlomu. Hej. Neutíchať na tých modlitbách. A pripomínať si to stále a modliť sa za ľudí okolo seba, pretože tá príhovorná modlitba má silu. A aj keď my to nevidíme, tak proste tie veci v tom duchovnom svete sa dejú. A Boh koná. A on pracuje nad časy. Aj za nás. A kedy si spoznala Boha viac ako priateľa alebo otca viac ako pána? Vieš, máš taký zlom? Či... Ťažko povedať, či mám zlom, lebo ono to tak graduálne? Neviem, či to je slovo graduálne, akože to tak lineárne, exponenciálne, proste áno, to išlo. Exponenciálne, alebo proste išlo to tak prirodzene. Priamkou hore. Áno, nešlo to nejako, že by bol nejaký špecifický bod zlomu, ktorý by som si ja viac pamätala. Ale čím som viac trávila času s ním, tak tým som ho poznala bližšie a tým mi bol, že som ho viac aj vnímala, cítila a vedela som potom sa aj tak upokojiť a byť v jeho blízkosti a proste spoznať to jeho srdce a to, kým je. Aj skrze Bibliu, aj skrze ľudí okolo seba, skrze príbehy ľudí okolo seba, pretože naše vlastné životy sú vlastne také malé evanjelia o tom, kým je Ježiš a kým je Boh pre nás. Takže aj skrze ostatné životy okolo mňa, ako moji priatelia vnímajú Boha, ako je o ňom písané v Biblii a vlastnými skúsenosťami, vlastnými zázrakmi a zážitkami som ho spoznala viac a viac. A najintenzívnejšie asi
asi teraz som žila 2 roky v Izraeli od roku 2022 do 2024 a tam som mala asi taký najintenzívnejší čas, kde naozaj mi Boh viac a viac ukazoval, že on je ten dostačujúci, koho potrebujem a že on sa postará o všetky potreby v mojom živote, finančné, ľudí, komunitu a že proste on to má všetko pod kontrolou. A tam som to asi tak najviac asi pocitila. A ako to vyzerá prakticky? Možno aj taký deň s Bohom pre teba? Ja mám strašne rada pomalé rána. Tým, že som fotografka, tak si to naozaj teraz môžem dovoliť a strašne si to užívam. Že ráno, keď sa zobudím, tak väčšinou snažím sa pravidelne. Musím sa priznať, že nie každý deň sa mi to darí, ale je to pravidelné, že si buď zoberiem Bibliu do ruky a čítam si, alebo hrám na gitaru, že začínam ten deň s chválou. A bolo obdobie, keď som sa obratila v tom 2016-17, že viem, že som každé jedno ráno som ledva rozlepila oči a prvá vec bola gitara do ruky. A hrala som, aj keď som nespievala, iba som si brnkala veci, hrala a to srdce som si už od rána takto naladila na Boha. A to je asi taký začiatok. A tým pádom už ten deň podľa toho ďalej vyzerá. Že potom už iba v tých myšlienkach proste, keď nad vecami rozmýšľam, že nie vždy sa úplne modlím slovami. Mám pocit, že v poslednom čase sa viac ako keby zabúdam až modliť, že mám pocit, že som tak stále napojená v myšlienkach na Boha, že on je mi ako keby takoutou bútľavou vrbou, že všetko sa mu sťažujem a všetko s ním riešim v hlave. A niekto by hovoril, že hovorí sám so sebou. Ja viem, že hovorím s Ježišom. A tak asi vyzerá nejako môj deň. A viem, že keď som bola v Izraeli, tak prvého pol roka som tam nemala gitaru a strašne mi to chýbalo. Pretože chvála a hrať chválu Bohu je pre mňa obrovskou súčasťou toho, kým som. Takže toto je pre mňa asi vec, ktorú najviac v tom dni využívam na to, aby som bola s Bohom. A čo robíš, keď nie si duchovne silná? V akom zmysle? Alebo keď sa necítiš duchovne silná, alebo že proste nestíhaš ani mať takýto čas prakticky každý deň s Bohom, že vieš to tak ako vycítiť, že už ti zlyháva baterka? Na to mám skvelé priateľky. Mám teraz za posledné obdobie vlastne kamošku na telefóne Paulinku. Sme si také naozaj tiež také sesterstvo vybudovali. Čiže viem, že s ňou si môžem zavolať takmer hocikedy a že sa sebe navzájom vysťažujeme, povieme si veci a veľakrát sa aj spolu na záver pomodlíme a už len to, že tam mám tú druhú osobu, ktorá mi tomu v tom rozumie, že tiež si prešla nejakými vecami a ona ma potom potiahne v tej modlitbe, tak ma to tak naspäť vráti k Bohu. Ale sú časy, aj keď cítim, že proste ako keby zlyhávam, tak už to dokážem vycítiť a už to nenechám spadnúť do takého, že úplného zlyhania a vtedy si veľakrát dám napríklad, že celodenný pôst. Že viem, že proste, že chcem sa vrátiť k Bohu do takej tej prvej lásky a vtedy väčšinou si dávam celodenný pôst, aby som naozaj bojovala proti tomu telu a dala najavo svojmu telu aj duchovným bytostiam, ktoré proste sú, že kam patrím a komu patrím.
A to mi veľakrát mi pomôže sa vrátiť tam, kde patrím. Keď to tak zhrnieme, že v rámci ako tej tvojej cesty, tej nejakej sexuálnej túžby, ktorú máme tak či onak všetci, nejakým tým, ako sme to nazvali, že excesom, zlyhaniam, alebo proste tej cesty, ktorá tam bola, tým vzťahom, toho hľadania identity, potom toho kresťanského sveta, služby, prímluvných modlitieb. Čo by si povedala niekomu, kto sa, alebo ako by si človeku vysvetlila, že prečo sa má zaujímať o Ježiša? Pretože iba Ježiš je tá správna cesta, pravda a život. On nerobí veci ľahké, ale on prevezme kontrolu. Aspoň takto ja vnímam v mojom živote, že sú situácie, kde nevidím východisko. Ale viem, že je tam on, ktorý má nad tým kontrolu a že mu verím, že to dokáže zmeniť tie veci. A asi by som iba povedala, že vyskúšaj ho. Veď on sám o tom hovorí proste v Biblii, že kto na mňa volá, ja mu odpoviem. Vyskúšaj to. Pokiaľ nemáte problém vyskúšať čokoľvek iné, akékoľvek východné, či západné, severné, či južné viery. Náboženstva, drogy, čokoľvek. Stačí zavolať na Ježiša a vyskúšať ho. A z vlastnej skúsenosti on odpovedá. Možno nie vždy tak, ako si predstavujeme. A niekedy tak, ako to potrebujeme. Väčšinou tak, ako to potrebujeme. Tak, ako to potrebujeme, nie tak, ako chceme. Áno. Mne ešte napadlo, že vlastne že je možné, že sa tí ľudia, ktorí to budú počúvať, vlastne budú zamýšľať nad tým, že prečo vlastne si teraz už 5 rokov bez vzťahu a že keďže takto krásna, inteligentná, múdra a pokorná žena v Bohu, slúžiaca, že nie, tak lebo je to akože proste realita špirálovito historicky ako daná, že ženy sú zvyčajne akože viac žien, kresťania sú slobodné, dlho, alebo tak, že prečo je to tak u teba a ako to vlastne zvládaš? Ťažko to zvládam. Povedzme si na rovinu, nie je to ľahké. A v tomto veku už, keď vidím moje kamarátky, ktoré majú vzťahy, vydali sa, majú deti, čakajú deti, nie je to vôbec ľahké. Nemám odpoveď, prečo som stále single. A verím, že pre každého z nás má Boh prichystané niečo. No počkaj, akože je podľa mňa dôležité povedať, že si single aj hlavne kvôli tomu, že ten rybníček je malý, pretože chceš veriaceho muža, ktorý má živý vzťah s Bohom. Áno. Áno. Takže a tým pádom realita je taká, že proste takýchto mužov je málo. To si povieme na rovinu. Keď máš 5 žien a jedného muža, tak proste iba jedna žena bude mať toho muža. Takže muži, dojdete do zboru. Amen. Dobre, a prečo potrebuješ mať teda veriaceho muža, ktorý proste teda bude mať živý vzťah s Bohom? Ja mám pocit, že čím som staršia, tým som ešte náročnejšia. Ale hlavne kvôli tomu, že viera a život s Ježišom tvorí 99% môjho života. Ja som zvykla hovoriť, že 80% môjho života, ale proste je to plná súčasť všetkého, čo ho robím. A nedokážem si predstaviť, že by som mala vedľa seba partnera, s ktorým by som túto súčasť môjho života nezdielala. A nemohla v tom ďalej rásť. A
ja by som strašne chcela aj ďalej slúžiť a ďalej pokračovať v nejakej vízii a slúžiť v cirkvi, slúžiť ľuďom ďalej okolo seba a strašne by som to chcela robiť s mojím partnerom, s mojím manželom. A preto potrebujem, aby aj ten muž mal svoj živý vzťah s Bohom a poznal Boha na veľmi dobrej úrovni, aby aj on mal túžbu slúžiť ľuďom, aby sme to mohli robiť spolu. Pretože si neviem predstaviť, že bude iba tolerovať to, že ja budem napríklad jazdiť pravidelne do Izraela a pomáhať tam pri niektorých projektoch alebo cestovať po svete, pomáhať nejakým komunitám a môj muž to bude iba tolerovať, ale vlastne mu to nebude nič hovoriť a nebude chcieť byť toho súčasťou. Tak ty máš možno aj taký živý vzor, respektíve príklad z detstva, že vlastne tvoj otec to tak, že nebol veriaci, nie? Dlho nebol, áno. A neviem, či to je úplne dôvod, prečo to takto vnímam alebo vidím. Nikdy som sa nad tým nezamýšľala. Nie, ja si skôr myslím, že v tomto máš akoby rovno príklad, že takto to asi nechceš. Nie? Nechcem, no samozrejme. Neviem, či je to kvôli tomu. A tým, že moja maminka... No inak by si asi mala vzťah aj s neveriacím človekom, bolo by ti to jedno, nie? Že tak je mnoho kresťaní, ktoré si vezmú muža, ktorý je neveriaci a nevadí im to. No lenže rozdiel je, že moja maminka nebola veriaca, keď si brala môjho ocka. Oni ani jeden neboli veriaci. Až keď vlastne už mali nás deti, tak až potom sa moja maminka stala veriacou. Ale zároveň ja vidím aj kopec vzťahov, kde obidvaja boli veriaci, zobrali sa a stále nemajú ako keby až taký hlboký duchovný vzťah medzi sebou a neslúžia Bohu. Čiže neberiem to tak, že to je automatické. Nemyslím si, že mám nejakú takú tú rozprávku, že takto to musí byť a takto to určite bude. Yes. Na každom vzťahu je nutné pracovať a to si veľmi uvedomujem a to je aj vec, ktorú by som chcela robiť samozrejme, keď budem mať ten vzťah. Ale asi to vidím na tom, že som už ako veriaca mala krátky vzťah s mužom, ktorý nebol veriaci. A bol síce otvorený viere, ale nebol veriaci a viem, že mňa to od Boha vzdialovalo. Jednoducho som mala pocit, že nemôžem zdieľať naplno to, kým som a nemohla som byť úplne 100% slobodná v tom, aká som pred Bohom alebo v zbore, že chcem pomáhať, som ochotná ísť, keď treba pomôcť a on to nevedel pochopiť v tom čase, keď sme spolu chodili, že nerozumel tomu, že prečo musím byť každú nedeľu na bohoslužbách a prečo to robím. Áno. A nechcem ako keby s mojím partnerom sa dohadovať na takýchto drobnostiach, pretože radšej by som riešila dôležitejšie veci. Ak by tu teraz sedel niekto, kto neverí v Boha, čo by si mu chcela povedať? O Bohu. O Bohu? Že ho Boh miluje. Je to strašne ťažké hovoriť. Tie predsudky sú strašne silné voči cirkvi. A ja sa snažím skôr hovoriť svojimi činmi a svojim životom. Veľakrát, keď príde téma na Boha, tak samozrejme hovorím o tom, kým je Boh pre mňa a v mojom živote. A snažím sa tých ľudí pozvať do toho, aby ho chceli spoznať. Aby sa toho nebáli, že to nie je teraz niečo, čo im úplne že pomení život hneď. Ale zároveň ako keby pozvať do toho, že Boh je... A on je strašne veľa vecí. On je tvorca všetkého a zároveň tak krásne osobný voči nám všetkým, že je to strašne ťažké popísať veľakrát, že ako keby vybrať tú jednu vec, ktorú
Boh reprezentuje v tom danom momente. Ale asi by som iba povedala, že proste ho vyskúšaj. Ja sa väčšinou snažím vždy nadviazať na rozhovory, ktoré máme. Že nemám nejakú zaužívanú frázu, že tak toto je Boh a preto toho musíš vyskúšať. Ale viem, že on hovorí do každej situácii tak, ako to v tom danom momente potrebujeme. Ja si myslím, že v rámci nášho rozhovoru aj tých prímluvných modlitieb a tvojho príbehu, takto long story short, by sa hodilo možno, že aj presne takto, jak si teraz rozprávala, že by sme vlastne urobili prímluvnú modlitbu v praxi a že by si sa pomodlila možno za tú skupinu ľudí, ktorá možno podobne prežívala život ako ty, alebo možno aj teraz prežíva. A že by si taký prímluvný zástanca týchto ľudí, ktorí prežívajú podobné veci. Môžeme? Let's go. Tak Pane Ježišu, ja ti predkladám každého jedného človeka, ktorý si prechádza ťažkou situáciou a ktorý si prechádza možno nejakým pocitom, že musí tú samotu a túžbu náplňať vzťahmi. Tak ťa prosím, aby si sa dotkol toho miesta v srdci, aby si tam priniesol svoj pokoj a aby si im dal príležitosť ťa spoznať, aby si im priniesol do života ľudí, ktorí ťa budú poznať, ktorí budú môcť o tebe svedčiť, Pane. A ak toto počúvaš a zápasíš s rôznymi pokušeniami alebo túžbami, tak Boh ťa volá naspäť k sebe. Možno je toto naozaj tvoje znamenie, že mu máš dať naspäť svoje srdce. A pokiaľ to tak cítiš, tak možno iba opakuj po mne, že Ježiš, ty si môj spasiteľ. Ja ti verím a vyznávam ťa z celého srdca, že tebe patrím. A prosím, zober všetky moje hriechy a pribij ich na kríž. A vyznávam ťa svojimi ústami, že ty si môj Pán. A ak s tým súhlasíš, tak iba povedz amen. Amen. Amen.